nevolal. 27 ideme. Ale 15 len strieka, no. Keď to ide, tak to ide. Ale veci, ktoré nie sú podstatné, odpadnú na konečku. Je to ťažké!
Ty kokos. Jebe. Na hlavu. Aj sú, ešte sú tu. Ešte tam? Tak mám kameru. Jednu máme rozliatu, ne? Veľkú? Áno. Nie. Áno. Nechal tam. Ja aj nechal si ju tam. No. Tu mám zene. Dobre. Teplo, vieš? Je to je bar.